na nogu. Blízko k pokladom. Ste predajca trezorov? Nie. Čo si to ty dal za indiciu? Som ti povedal, že predajca televizorov, nie trezorov. Vyberám si myška. Ja sa roztiekol teraz. Od rúry k rúre. Či sa dajú do seba zasunúť? Čo ty furt máš s tým spájaním? Ja som malý človek. Pre mňa každá rúra veľká. A my sme sa stretli tak, že sme natoľko sa zblížili, že si neonikáme, nevykáme, ale tykáme. Aj. Ani ste nevedeli odísť z hotela. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.